Tak ľudia, vitajte pri mojom novom videu, kedy sa budeme zaoberať opäť témou ZSSR, alebo Sovietsky zväz, alebo zväz sovietských socialistických republik. Vítam vás pri tomto videu a poďme, vrhneme sa na to. Ale ešte predtým, ako sa vrhneme na to, si povedzme, čo treba urobiť, aby táto komunita rastla, bola väčšia, väčšia a väčšia. A to je stlačiť to tlačidlo odoberať pod videom a tam potom stlačiť ten zvonček a zakliknúť slovo všetky, tak ako to je tu presne znázornené. Tedy vám zase neujde žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Rovnako vám pozývam do skupiny Príbehy FB, kde sa môžete stať členom, môžete komunikovať voľne o rôznych informáciách, o možno že aj o videách, čo vás napadne, môžete tvoriť vlastný svet. Tak poďme na to, čo mám pripravené pre vás, tá druhá časť, ktorá bude táto kratšia ako ostatné časti. Uvidím, za koľko sa mi to podarí prečítať, podľa toho sa zariadíme spoločne. Takže dneska nebudeme opäť čítať z tejto knihy. Budeme čítať z vysokoškolský skript, ktoré sa volajú kapitoly z dejín Sovietskeho zväzu. Deportácia a štátne násilie v období stalinizmu 1929 až 1953. Tak poďme na to. Je evidentné, že nútené migrácie boli v tomto období skôr výnimkou ako pravidlom. Pri týchto lokálnych operáciách ešte necíti tvrdú politickú vôľu, systematickosť a metodiku, ktoré sa odhalili a naplno sa rozvinuli v 30. rokoch. Avšak také motívy ako trestanie núteným vysídlením skupín obyvateľstva z pohľadu bolševikovi za nelojalnosť v období občianskej vojny alebo za sociálne nespravodlivé vlastníctvo pôdy na jednej strane a prevod pôdy majetku deportovaných do rúk ich lojálnych a chudobných susedov na druhej strane boli dosť výraznými a hroznými symptómami bolševického vládnutia. Pritom v priebehu prvých sovietských deportácií zo začiatku 20. storočia sa ukázalo, a že vysídliť obyvateľstvo, odobrať mu všetko nadobnuté, konfiškovať jeho majetok, vyrabovať a zakázať ďalší pohyb bolo oveľa účinnejšie, než viesť náročnú organizačno-propagandistickú prácu medzi rasami. Stalin ešte ako ľudový komisár pre národnostné menšiny to pochopil veľmi rýchlo. V revolučných podmienkach tzv. Vojnového komunizmu, prečítame poznámku číslo 7, pozri na strane 10. Dobre, to sme pozreli, sa priučil, že deportačné metódy môžu slúžiť aj ako prostriedok na elimináciu vyústrených sťahov a dosiahnutie stabilizácie v tom či inom regióne, v ktorom existovali národnostné trenice či sociálne napätie. Avšak v porevolučnom období bolševické vedenie ostražite vnímadlo evidentnú krehkosť sovietskej moci na neruskej periférii odhalenú v období občianskej vojny. Nedôverčivosť neruského obyvateľstva k novej moci sa jej výraznou ruskou jazykovou a etnokultúrnou supermáciou a celkový nárast národného povedomia neruských národov v dôsledku revolučných udalostí zo začiatku 20. storočia. S týmto všetkým musela bolševická vláda tak či onak počítať. Aj sám Stalin
V tomto období vystupoval ako patron sovietských etník v duchu deklarácie práv národov Ruska. Tu podpísal spolu s Leninom v novembri 1917. Proklamovala rovnosť a zvrchovanosť národov, právo na slobodné sebaurčenie, slobodný rozvoj národov, národnosti a etnografických skupín na sovietskom území. V roku 1920 v článku Politika sovietskej vlády v oblasti národnostnej otázky v Rusku Stalin dokonca tvrdo obhajoval zmierlivú národnostnú politiku na neruských krajoch sovietskeho štátu, navrhoval zriadovať školy, súdy, administratívu, orgány vlády v ich rodnom jazyku. A teraz máme pred sebou poslednú stranu. Sovietská národnostná politika v 20. rokoch. Hlavným cieľom sovietskej národnostnej politiky v 20. rokoch bolo spojenie sovietskej národnostnej identity. Kľúčová bola snaha zaistenia vernosti ideám socializmu. Táto relatívne liberálna politika sa označovala ako proces tzv. Zakorenenia, respektíve zakoreňovania socializmu v sovietskych jednotlivých sovietskych republikách, ako aj v periférnych oblastiach sovietskeho Ruska. Išlo o politicko-kultúrnu kampaň bolševikov v národnostnej otázke v priebehu 20. a začiatkom 30. rokov do roku 1934. Zameranú na zmiernenie napätia medzi ústrednou vládou a pôvodným obyvateľom nacionálnych okrajov sovietskeho štátu. Jej cieľom bola komunizácia obyvateľstva neruských, periférnych a často nepodrobených národov. Vytvorením fasády rešpektovania nacionálnej i kultúrnej jazykovej identity konkrétnych spoločenstiev. Prejavovala sa vo vytváraní nacionálno-teritoriálnych samospráv autonómií v príprave a dosadení predstaviteľov miestnych národov a národností na vedúce pozície, v zavádzaní nacionálnych jazykov do štátnej správy, administrácie, vzdelávacích a kultúrnych inštitúcií, masmédií a tak ďalej. Tedajšie heslo národnostnou formou socialistickým obsahom vyjadrovalo tendenciu smerovania k tolerantnému prostrediu a širokému priestoru pre rozvoj neruských kultúr a jazykov. Zakoreňovanie sa výrazne prejavilo v tzv. Nacionálno-územnom rozdelení. V procese vymedzenia nacionálnych územných celkov v rámci ZSSR, zväzových republik a viacerých autonómnych útvarov v kontexte širšej zmeny administratívno-teritoriálnej štruktúry krajiny. Podľa doktríny leninizmu však národ mal právo na seba určenie, to je právo popri jazyku na teritorium, zriadenie administratívno-územných jednotiek a predpokladala sa existencia všeobecných ekonomických väzieb, nacionálne rozhraničenie zohľadňovalo aj prítomnosť národných hnutí nacionálnej vyspelosti a z toho sa vytvorila akási hierarchia sovietských etník, poznámka číslo 8, ktorá znie takto. Postupne sa z SSR sformovala nasledujúca etnická hierarchia. Poprvé, národy zväzových republik, Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Gruzinci, Arménci, Azerbajdžanci, Kazachovia, Kirgizi, Turkmeni, Uzbeci, Tadžici,
Estonci, Lotyši, Litovčania, Moldovčania. Po druhé, národy a národnosti autonómnych republik, Tatari, Baškirci, Abcházci, Kalmykovia, Karakalpaci, Karelci, Komíci, Buriati, Jakurti, Udmurti, Maríci, Mordavania, Oseti, Inguši, Čečenci, Balkári, Pozvolžní, Nemci, Čuvaši, Dovinci. Po tretie, národnostných autonómnych oblastí Adigejci, Altajci, Židia, Karačajevci, Čerkesi, Chakasi. Autonómnych okruhov. Po štvrté, národnosti bez statusu, napríklad Eskimáci na Čukotke, Itelmeni a na Kamčatke, Cigáni, Rómovia a tak ďalej, ktorá sa predstavila do štruktúry Sovietskeho zväzu, pozrieť tabuľku 1. Zmetočná a nekonzistentná národná a národnostná politika bolševikov viedla k tomu, že na území bývalej Ruskej ríše vznikol systém nacionálno-územných autonómií, autonómne sovietske socialistické republiky, SSR, autonómne oblasti AO a národnostné, neskôr autonómne okruhy a rajóny, ktorý svojim počtom a zložitosťou organizácie nemal vo sovietských dejinách obdobu. Tak a máme prečítané a týmto môžem ukončiť toto video. Napíšte do komentára, čo si myslíte o tomto texte a čo si myslíte o presídľovaní ľudí z jedného konca kraja do druhého. Napíšte mi, čo si o tom myslíte.